Nie, idem niekoho zavolať. Pusti ma! Nikoho nebudeš volať. Neuvedomuješ si, že táto ženská nás má v hrsti? Nevidíš, ako je na tom zle? No ticho! Isabel. No tak, Isabel. Alejandro. Zavolajte ho. No, Isabel. Zavolaj ho. Čo to robíš? Zbláznila si sa? Prestaň! Pusti ju! Pusti ju! Pokoj! Zmizni! Robím len to, za čo mi budeš jedného dňa vďačný. Nerob to! Devora! Moment, chvíľočku. Prepáčte. Torta ešte musí počkať. Isabel! Isabel, kde si? Viem už, čo sa deje, Isabel, prosím ťa! Isabel, prosím ťa! Upokoj sa. Urobila som to kvôli tebe, miláčik. Nebuď zbabelý. Isabel dostala záchvat, veľmi trpela. Ako si to mohla urobiť? Urobím aj viac. Isabel? Isabel. Už môžeš volať o pomoc. Ja nebudem, sama si volaj o pomoc. Čo sa deje? To je Debora. Hlas sa ozýva z arény. Pomôžte mi! Neumierajte, Isabel, prosím. Moja drahá. Čo sa to len stalo? Čo sa to len stalo? Isabel, miláčik. Čo sa stalo? Neviem. Pred chvíľou tu ešte stála a zrazu sa začala dusiť. Isabel, miláčik. Prineste mi niekto kufrík z auta. A potom, prosím vás, všetci odíďte, áno? Počuli ste, doktora, odíďte, prosím. Rýchlo zavolajte záchranku. Chodte, prosím. Hrozná tragédia. Isabel, dcera moja. Odíďte. Zbytočne tu prekážaš. Nie, odvezieme ich do nemocnice. Alejandro, nie. Čas je drahý, potrebuje záchranku. Zariadím to. Diana, ako iste vieš, moja mama je veľmi energická žena. Je to žena, ktorá presne vie, čo chce. A povedala, že od prvej chvíle, ako ťa uvidela, vedela, že si najlepšia žena pre mňa. Takže vidíš, všetko mi hrá do kariet. Pablo, mal by si mame vysvetliť, že mám rada vo veciach jasno. Aha. A že chceme byť priateľmi. Don Pablo! Ale nevieš ešte... Don Pablo, niečo sa stalo, seniore Isabel. Čo? Neviem, poďte rýchlo. Mama? Čo sa stalo? Hej!
Prečo si prestal? Je to zbytočné. Nie. Otec. Bože, to nie! Julia, čo sa stalo, mame? Čo sa jej stalo? Prečo ma nepustíš? Chcem ísť do arény. Prečo tam nemôžem upokoj ísť? sa preboha. Prosím ťa, nie. Nemôžeš tam ísť. Zatiaľ neviem, čo sa stalo. Mohlo by to byť horšie. V aréne je tvoj otec aj doktor Rodríguez. Určite nám povedia, čo sa jej ja stalo. chcem vidieť, chcem s ňou byť. Daj mi už pokoj. Nechaj ju, nenaťahuj sa s ňou. Upokoj sa. Počúvni ma. Aj tak vieš, že ťa neposlúchne. Áno, ale nemôže predsa ísť za svojou matkou v takom stave. Potrebuje pokoj. Veď to povedal aj doktor. Prestaň, Julia. Upokoj sa. Pozri sa, nemá to cenu. V takýchto chvíľach treba zachovať pokoj, ak sa chceme niekam dostať. Mama, sľubujem ti, že už na mňa nebudeš počuť žiadne sťažnosti. Sľubujem ti to, ale prosím ťa, neodchádzaj. Neopúšťaj ma, mamička. Upokoj sa. Idiot! Nie, nechajte ho, ja ho zabijem! Nechaj ho, otec, upokoj sa. Pusti ma! Nechoď. Odnesiem si ho, nikto mi v tom nezabráni. Nikto mi v tom nezabráni. Nikto mi nezabráni. Nie, je mŕtva. Ona žije, ja viem, že žije. Ona žije. Otec! Isabel, miláčik, otvor oči. Neviem, čo budem teraz bez teba robiť, neviem. Vôbec neviem, ako. Neviem, ako budem žiť. Neviem. Bože môj, prečo si mi ju vzal, povedz, prečo? Pre Boha, prečo?